Ja si určite dám na budúci týždeň reč. A pripravím si ju. To je zámer, ktorý si aj ja často poviem, že áno, dám reč, pripravím sa a bude dobre. Realita? Častokrát sa mi stane, že jeden deň pred rečou, alebo jeden deň pred tým, ako mám tú reč dať na tom stretnutí, si spomeniem, že mám reč a v panike niečo pripravím. Mnohí moji kamaráti, nielen z nášho klubu, ale aj z iných klubov, hovoria o tom, že neviem si vybrať tému. Neviem, o čom mám hovoriť. Vôbec netuším, či to bude ľudí zaujímať. Budem nudná. Nie je to dostatočne pripravené. Ja radšej na tú reč neprídem. Nedám si to. V panike robíme rozhodnutie, odkladáme reči a pokiaľ nás neosvietí zázračne, že mám nápad, možno sa stane, že tú reč ani nikdy nedám. Ale dnes večer sa chcem s vami porozprávať o tom, ako pristúpiť k výberu témy. Existuje niekoľko možností, ako túto tému poňať. Dnes som sa rozhodla túto tému spracovať aj podľa jedného manuálu, ktorý Toastmasters International nám ponúka. Ten manuál sa volá Better Speaker Series, alebo séria pre lepších rečníkov. A je to séria rôzne tematicky pripravených oblastí, ktoré nám ako rečníkom pomáhajú rásť. Pretože ja sama si naštudujem, čo chcem, ale zároveň môžem poskytnúť informácie ďalej, zdieľať ďalších členov a takýmto spôsobom zabezpečiť svoj rast, ale aj rast klubu. Dnes večer preto budem hovoriť na túto tému práve z tohto manuálu Better Speaker Series, lepší rečník, alebo séria pre lepších rečníkov, práve na tému, ako si vybrať tému na reč. A aby to nebolo také fádne, také nudné, použijem jeden akroním, ktorý sa nazýva, že POOP. Dobre, to bola anglická výslovnosť. POOP. A aby som oživila, to prvé Pčko, možno to neznášate najviac, je to nudné, ale dôležité. Príprava. Príprava je veľmi dôležitá a v rámci prípravy si dnes povieme o 6 bodoch, ktoré potrebujeme zohľadniť, aby sme tú prípravu vyčerpali maximálne. Ale predtým, než vám porozprávam, aké body to sú, skúste mi vypovedať, čo robíte v rámci prípravy na reč. Ako vyzerá vaša príprava? Čo robíte? Maria, napíšeš si ju? Vynikajúco. Tomáš? Na svoje materiály, čo tá reč je. Potom popremýšľam, o čom by som mohol povedať. Mám nejakú tému, skúsim popremýšľať, čo v rámci tej témy by som mohol povedať. Skúsim zapísať a potom skúsim rozviesť niektoré body, prípadne to upravím, prehadzujem, doplním nejakú myšlienku. Super. Úvod, záver. Perfektne. Tak ma si zhrnul moju prezentáciu. Stevie, ako sa ty pripravuješ? Ja si stanovím cieľ, ktorý chcem dosiahnuť a potom v súvislosti s cieľom, ktorý chcem dosiahnuť, hľadám v sebe zdroje toho, čo viem. Super, čiže osobná skúsenosť. A náš pán moderátor, ako sa pripravuješ? Ja si prečítam prvej manuál z tej reči a potom popremýšľam nad témou, ako si mám dať. A keď si ju napíšem potom na papier, tak si ju skúsim povedať a keď si ju poviem, tak skúsim ju improvizovať ako keby. Super, skvelé, vynikajúco. Mám tu 6 papierikov a to, čo ste povedali, je zhrnutých aj na tých papierikoch. To znamená, že prvým bodom, asi to neprečítate, je zdroj.
Zdroj externý, napríklad to môže byť nejaké záujmy, hobby, môže to byť moja rodina, moje rodinné príbehy, moje skúsenosti s rodinou, ktoré mám, to môže byť zdrojom pre tému, o čom budem hovoriť. Ďalej to môže byť moja práca a moje pracovné skúsenosti. Každý z nás je zamestnaný alebo mal nejakú brigádu, alebo má vlastný biznis. Stretáva sa s inými ľuďmi a s rôznymi inými situáciami a teda má bohatú škálu, o čom bude rozprávať. Vzdelanie. To je tiež veľmi dobrý zdroj pre prípravu reči. Čo som študoval? Čo ma zaujímalo na tom štúdiu? Aké predmety? Bola to matematika? Niečo zaujímavé z matematiky, čo môžem posunúť ďalej? Čiže pracujem s tým, čo mám. Aká je moja osobná skúsenosť s nejakou témou, presne ako povedal Stevie. Čo som ja zažil, čo ja viem o tej téme. To všetko sú aspekty, ktoré nám pomôžu pri výbere témy. Zdroj. Na minulom stretnutí sme hovorili o inšpirácii. Častokrát si hovoríme, že, a mne sa to častokrát stáva, nemám žiadnu inšpiráciu. Tá múza ma ako si nekope. Asi niekde zaspala. Nie a nie prísť, nie a nie získať tú inšpiráciu a teda neviem o čom. Avšak kde všade vieme inšpiráciu získať? Čo môže byť pre nás inšpirujúce? Čo je pre vás inšpirujúce? Dalibor. Ale musí to byť niečo, čo ma zaujíma. Niečo, čo ťa zaujíma. Čiže súhlasím. Čiže keď niečo počuješ a zrazu ťa to zaujme, vieš, že to je tá inšpirácia. Vynikajúco. Super. Katka, teba čo inšpiruje? Kde hľadaš inšpiráciu? V meditáciách, môže to byť prechádzka, zaujímavý rozhovor s kamarátom. To všetko môže byť zaujímavým zdrojom. Oddychová činnosť je veľmi dôležitá. Presne tak. Pol hodina na záchode. V samote, v kľude. Mnoho významných podnikateľov, významných ľudí hovorí, že najlepšie nápady prichádzajú na záchode, lebo majú kľud a pokoj. Asi na tom niečo bude. Keď už máme prebádané napríklad, že z akých zdrojov budeme čerpať, máme nejakú inšpiráciu, čo nás osvietilo, že o tomto budeme rozprávať. Ďalej, čo je dôležité pri téme reči, je to, komu to budem hovoriť. Moje publikum. Kto sú ľudia v publiku? Aký majú vek? O čo sa zaujímajú? Rozprávam 5-ročným deťom, vysokoškolsky vzdelaným ľuďom, rozprávam ITčkárom alebo rozprávam mamičkám na materskej dovolenke. Kto je moje publikum? Čo moje publikum chce? To sú veľmi zaujímavé otázky a ako náhle tieto otázky mám zodpovedané, veľmi mi to pomôže v rámci prípravy témy. Viem zúžiť alebo práve rozšíriť tú tému, keď viem, komu to budem rozprávať. Ak poznám to publikum, výrazne mi to pomôže pri príprave reči. Myslíte si, že je jedno, či rozprávam na pohrebe, na svadbe, na nejakej inaugurácii, alebo čo ja viem, na Toastmasters? Je to úplne jedno? Samozrejme, pretože áno, pretože vieme sa pripraviť a vieme sa zamyslieť nad tým, pri akej príležitosti tá moja reč bude prednesená. Bude rozdiel, ak to bude napríklad pohreb, alebo rodinná oslava, alebo svadba, alebo inaugurácia, alebo ukončenie štúdia. Tá príprava, alebo tá téma bude odzrkadľovať aj to, pretože budem sa učiť, aký štýl reči dať. Byť viacej empatický, aké tempo budem mať, či uvediem nejaké osobné príklady, do akej hĺbky viem ísť, či to bude skôr zábavné a vtipné. Aká je príležitosť veľmi ovplyvniť moju prípravu v rámci reči.
téma. V rámci prípravy je veľmi dôležité si aj zopakovať alebo uvedomiť si, čo ja o tej téme viem. Presne ako povedal Tomáš, čo viem, aké sú moje skúsenosti, ako to môžem ešte doplniť, čo si potrebujem doštudovať. Ak napríklad rozprávam ITčkarom alebo niekomu, kto je z inej branže než ja, čo všetko si musím doštudovať? Čo všetko už ja viem? Aby som to zhrnula. V rámci prípravy potrebujeme brať do úvahy zdroje, publikum, inšpiráciu, príležitosť a čo všetko viem o tej téme, aby som sa pripravil. To je len príprava. Druhý bod je niečo, čo sa vám bude veľmi páčiť. Oddych. Oddych je veľmi dôležitý. Nielen kvôli tomu, že sa regenerujeme, ale aj kvôli tomu, že náš mozog nasiaknutý všetkými tými informáciami ich potrebuje spracovať. Vyselektovať to, čo je dôležité a to, čo nie je dôležité. Zároveň, keď oddychujem a môžem napríklad meditovať, prechádzať sa, tak zároveň mi tie informácie ako pucle sa poskladajú a prípadne mi prídu ešte ďalšie zaujímavé myšlienky, ktoré mi v rámci tej prípravy nenapadli. Oddych je veľmi dôležité. Stáva sa vám niekedy po reči, keď si sadnete na svoje miesto, že si poviete, toto som mohla spraviť ináč. Na budúce by som toto spravil ináč. Doplnil by som tam ešte toto. Tá moja reč, ktorú som dal na pódiu, je iná ako tá, ktorú som si pripravil. Stáva sa vám to? Nie, hej, pretože tá moja príprava a hlavne ten oddych absentuje. Urobím si prípravu a hneď dám reč, bez toho, aby som si dopriala ten čas v kľude a v pokoji porozmýšľať nad tým, čo vlastne chcem povedať, prečo to chcem povedať. Mám dosť zdrojov? Mám dosť príkladov? Idem hneď na vec. Potom si poviem už po reči, že áno, po bitke je každý generál, ako sa hovorí, že na budúce to spravím inač. Ale kebyže si dám ten oddych, tak mi to napadne hneď vtedy. Tretím bodom, ktorý vyplýva z toho oddychu, je osvietenie. Hovorí sa, že ráno je múdrejšie večera. A u mňa to platí. Naposledy, keď som si pripravovala svoju reč o črevnom mikrobióme a dostala som výzvu používať metafory, rozmýšľala som, akú metaforu najlepšie použiť. Ten večer som netušila. Vyspala som sa a na druhý deň ráno mi to cvaklo. Čak tam oči. Použijem to vo svojej reči. Keby som ma tým chcela rozmýšľať, neprejdem na to. Ale tým, že som si oddychla, prišlo osvietenie. Hevreka. Posledným bodom v rámci prípravy na reč je preverenie. Čo znamená preverenie? Alebo skúška správnosti. Pripravíte si reč, ste oddychnutí, osvietilo vás, máte pripravenú reč a stojíte na tomto pódiu. Tú svoju reč dáte najlepšie, ako viete a dostanete spätnú väzbu. Zároveň vy sami viete povedať, vyšlo mi to? Nevyšlo mi to? Ako som ja spokojný s tou rečou? Ktoré aspekty boli fantastické, čo sú moje silné stránky, na čom chcem určite stavať a využiť to do budúcnosti? Preveríte si, že áno, toto je naozaj funkčné a s týmto chcem pokračovať do budúcnosti. Zároveň, keď dostaneme spätnú väzbu, sú tam aj odporúčania, čo zlepšiť, ako to vylepšiť ešte viac. Čiže preveríte si, čo z toho môžem zlepšiť. Ako to vylepšiť na budúce tak, aby som s tým bol maximálne spokojný. Aby som sa posunul a naučil niečo nové. Odporúčam vyskúšať si tento cyklus. Keď budete na budúce rozmýšľať, o čom chcete rozprávať,
Urobte si kvalitnú prípravu. Hľadajte zdroje aj v sebe, čo máte zažité, pretože to, čo máte zažité, najlepšie viete predať. Pretože emócie sú v súlade s vami, to, čo rozprávate, je v súlade s vami, tie príbehy, ktoré dáte, alebo tie príklady, ktoré dáte, máte ich overené. Logicky dávajú zmysel. Dajte si aj oddych. Chodte sa prejsť, meditujte, porozprávajte sa s priateľmi o tej téme, čo sa im páči, čo by doplnili. Keď sa necháte čas na oddych, príde osvietenie, takéto, že jasné, toto tam ešte dám, toto bude super. A po ukončení reči na pódiu spravte si preverenie. Čo bolo super, čo sa mi podarilo, čo až tak super nebolo, na čom budem pracovať, aby som to vylepšil alebo vylepšila. A práve takýmto prístupom, keď aj zoberiete do úvahy, čo vy viete, kto je vaše publikum a urobíte si tú prípravu, tak v podstate tá reč bude skvelá. Pretože všetko, čo hovoríme so zámerom odovzdať hodnotu publiku. A to publikum v tom bude cítiť. Takže držím vám palce a verím, že na budúce, keď sa budete nad týmto zamýšľať, vyskúšate aspoň niektorý tento prvok. Pán moderátor.